Mal som situáciu, kde napríklad sme riešili domáceho miláčika, ktorý bol unesený a bolo potrebné teda zabezpečiť jeho bezpečnú cestu naspäť. Tak ako to bolo 20 rokov dozadu, čo ja som v praxi nebol a môžem vychádzať iba z toho, čo mi bolo povedané a čo som nejak odkúkal od starších kolegov, tak to bohužiaľ už nefunguje. Tá advokácia je podnikanie ako každé iné. Bežne sa stane, že jednoducho v noci zavolá klient alebo teda vyšetrovateľ, že teda klient je tam a tam a je potrebné v rámci obhajoby toto riešiť. Presahujú ich očakávania, ich schopnosti a kvalitu a to, čo reálne vedia robiť, ale neuvedomujú si to. Lexante On Air podcast je taká prvá lastovička, prvý podcast Lexante advokátskej kancelárie. No a ja som veľmi rada, že tu môžem byť a hlavne, že je tu so mnou pán doktor Matúš Červený, ktorý je advokátom a zároveň aj partnerom v Lexante advokátskej kancelárii. Prajem pekný deň. Pekný deň. Prečo vôbec takýto podcast? Takáto prvá lastovička, ako som povedala. No, vnímame to tak, že nie sme nejaký advokát samostatný, ale sme obchodná spoločnosť vykonávajúca advokátsku činnosť a ako obchodná spoločnosť myslím, že je potrebné sa nejakým spôsobom aj prezentovať v tom online priestore a ten online priestor zahŕňa práve aj takúto formu, takže vlastne rozhodli sme sa skúsiť to spraviť aj takto, nejak priblížiť život v advokácii, možno aj tým klientom, možno aj nejakým študentom a potenciálnym advokátom do budúcna, možno aj nejakým ľuďom, ktorí sa zamýšľajú vlastne, že čo taký advokát robí a vlastne ako to možno funguje v nejakej kancelárii, ktorá zahŕňa už viacero ľudí, viacero pobočiek a viac nejakým spôsobom aj to podnikanie v tej advokácii. Možno, že to presne o tom, že veľa ľudí ani nevie, čo vlastne tá advokátska kancelária všetko ponúka. Veľa vecí si riešia sami, takže možno, že naozaj práve vďaka tomuto podcastu nájdu veľa odpovedí na otázky, ktoré v podstate ich trápia. Čo taký advokát robí? Lebo výborne ste mi nahrali, že možno práve v tomto podcaste sa dozvedia posluchači a diváci, že čo taký advokát robí. Dá sa to povedať, Matúš, nejako jednoducho? Dá sa to povedať krátko. Možno by som to zhrnul pár slovami, že slúži tomu klientovi, dá sa povedať. Pretože ako vlastne už aj odznelo pred chvíľou, pred tým, ako sme začali, je to taká služba a veľmi pekné prirovnanie vlastne padlo aj z vašej strany pred začiatkom tohto podcastu, že rovnako ako lekár je takým spôsobom v podstate stále v práci, minimálne mysľou, lebo nevie, kedy ho zavolajú, kedy ho privolajú na pohotovosť, na nejaký úkon, ktorý je nevyhnutný, neodkladný. Tak aj nie všetci, ale určite veľa advokátov funguje v takom režime, že musia byť vždy pripravení pre toho klienta spraviť 100% alebo zabezpečiť, aby ten klient bol obslúžený. A či už ide o nejakú vec, ktorá sa týka pre ľudí možno tak známych alebo pochopiteľných prípadov dajme tomu nejaké trestné stíhanie alebo trestné konanie, kde sú tie úkony naozaj veľmi rýchle, vo veľmi krátkych lehotách a bežne sa stane, že jednoducho v noci zavolá klient alebo teda vyšetrovateľ, že teda klient je tam a tam a je potrebné v rámci obhajoby toto riešiť. Zo skúsenosti sa môžem povedať, že naposledy som bol pred pár týždňami aj cez víkend o 12:30 ráno na takomto úkone a týmto som chcel vlastne ilustrovať to, že je to naozaj taká služba, ktorá zahŕňa naozaj ten servis aj mimo toho, že odpíšem na e-mail a že pripravím nejaké stanovisko a že sa stretnem a poviem, že toto znamená toto ustanovenie v zmluve a toto môže pre vás znamenať, ak sa toto ustanovenie bude porušené. Čiže asi takto by som to jednoducho, krátko sa snažil zhrnúť. Ale ja by som možno ešte nadviazal na to, čo ste spomínali aj vy hneď na začiatku, že veľa ľudí si to rieši samo, nejaké tie právne otázky alebo právne veci, alebo sa snaží o to minimálne. Aby som ušetril, chápete? Áno, no len potom treba vnímať aj to, že tak ako ja by som si nedovolil nejaký prístroj opravovať, ktorý jednoducho vyžaduje si nejaké vedomosti, nejaké vzdelanie, nejakú prax, inžinier, tak ako ja by som si nedovolil trhať si zub, ako zubár robí, tak
určite, samozrejme nie v 100% prípadoch, sú aj nejaké veľmi jednoduché a jasné veci a otázky, ktoré ten človek si dokáže povedzme nájsť na internete, aj keď je tam stále riziko, ale dá sa, ja neviem, vzor kúpnej zmluvy napríklad asi si vie každý stiahnuť z internetu a doplniť si tam údaje. Potom už je otázne, že či to je fajn a či to slúži tomu cieľu, ktorý ten klient chcel. Toto som minule inak urobila. Zle som urobila? Nie, žartujem. No nie, to sa ešte ukáže. To sa ešte ukáže však. Lebo presne, akože to je tá myšlienka, že nie nadarmo ten právnik je 5 rokov na vysokej škole a potom 3 roky alebo 5 rokov ešte ako niekedy ako v dávnosti bolo, v minulosti bolo ten koncipient a nie nadarmo má potom tie advokátske skúšky, ktoré vlastne sú takým krst ohňom, aby ten človek naozaj mohol sám za seba poskytovať to právne poradenstvo a nie už pod hlavičkou nejakého vedúceho a školiteľa. A tým pádom asi si ten človek vie predstaviť, že no asi vie viac ten dotyčný advokát z tej oblasti, alebo teda mal by vedieť, ako ten človek, ktorý sa snaží si svoju situáciu právne pokryť sám. A veľakrát sa stane, bohužiaľ, no ale tak na druhej strane zase na to sme tu my advokáti, že musíme riešiť potom alebo upratovať v odzovkách veci, ktoré klient sa snažil si vyriešiť sám a bohužiaľ to prosto vypalilo späť a či to je nejaký zmluvný záväzok, či to je proste nejaký nedomyslený úkon, ktorý potom sa vraví v angličtine, že proste, že sa to vráti a že ho to hryzie, poviem takto slušne. A to je potom vlastne taká práca, viete, že dalo by sa to spraviť oveľa jednoduchšie, lacnejšie, rýchlejšie, keby ten človek prišiel na začiatku a opýtal sa, alebo si nechal poradiť, alebo akceptoval to odporúčanie, ktoré mu bolo dané. A na konci dňa ho to vyjde možno aj drahšie, aj nervy z toho má, aj ten výsledok potom už nemusí byť ani dosiahnuteľný reálne. Možno práve toto bude taký účel nášho prvého podcastu, že vysvetlíme možno ľuďom naprvu, že nebojte sa tých advokátov. Oni nie sú takí, že by hrízli, alebo že by boli drahí, alebo že možno, že naozaj, že prídu na to, že mám nejaký problém, tak skúsim naozaj ísť po odborníkovi, ale kým sa k tomu dostaneme, mňa veľmi zaujalo, ja som mala takú predstavu, že advokát je proste presne tak, ako vy ste krásne oblečení, sedíte v takom veľkom koženom kresle, máte proste kávičku a teda riešite nejaké telefonáty a tak občas vybehnete na súd a vy mi teraz poviete, že ste 24 hodín k dispozícii a že nad ránom utekáte proste riešiť veci. No, ako takto je, neviem, tá povaha tej advokácie sa posunula jednoducho a tak ako to bolo 20 rokov dozadu, čo zase ja som v praxi nebol a môžem vychádzať iba z toho, čo mi bolo povedané a čo som nejak odkúkal od starších kolegov, tak to bohužiaľ už nefunguje. Tá advokácia je podnikanie ako každé iné. Keď ten človek nie je samostatný advokát alebo proste hoci aj SROčka, dajme tomu, ale je sám za seba, dajme tomu, akože technicky je to nazývané ako slobodné povolanie, lebo ten advokát si ten čas nastavuje sám, ale povedzme si otvorene, proste tá konkurencia na Slovensku je naozaj veľká. Je tých advokátskych kancelárií a advokátov samostatných je obrovské množstvo na tak malú krajinu a na taký malý trh, dá sa povedať, že je to podnikanie, kde vlastne proste treba to preraziť, treba byť aktívny, treba produkovať veci, treba klientovi dať nejakú službu, ktorá nebude proste odpísanie na e-mailu po 5 dňoch s tým, že nedá sa to, alebo stretníme sa, lebo toto mi nie je jasné a potom si dostane faktúru klient 3-krát takú vysokú, ako by reálne mohol dostať na začiatku, proste keby prišiel do tej správnej advokátskej kancelárie, poviem to takto. A no inak sa to nedá, lebo je to podnikanie a vravím, hej, že keď tá spoločnosť sa chce rozrastať, chce nejak naozaj byť aj kvalitatívne dobrá, aj rozširovať možno svoje portfólio, či už klientské, či už služieb, alebo pokrytie krajín, tak jednoducho
ako už sme ďaleko za tou situáciou, kedy bol jeden advokát na neviem koľko 100 ľudí a tí za ním chodili a ten si mohol dovoliť ich odmietnúť alebo povedať, že príďte o týždeň, lebo proste dnes už pôjdu inám, alebo si to nájdu na internete sami a potom sa dostávame do toho, že je potrebné to riešiť spätne a už ani ten klient nie je spokojný, ani ten advokát nie je spokojný, lebo tá robota nie je potom taká, poviem, príjemná, ako keď na začiatku má niečo vymýšľať a tvoriť a upravovať, ale už musí upratovať potom neporiadok niekoho iného napríklad a je to také, no ani na jednej strane potom asi tá spokojnosť nie je. Treba naozaj, že makať, ale to je v podstate aj medzi nami moderátormi. Je nás Ono všade veľa asi. a musíme byť aj viditeľní, aj presne ako vy hovoríte, pracovať dobre, snažiť sa, aby si nás ľudia zapamätali a prípadne potom chceli, aby sme moderovali nejaké relácie alebo aby sme sa niekde objavovali. Mňa by ale, Matúš, zaujímala vaša cesta. Kedy ste sa vy rozhodli, že pôjdete študovať právo a že budete potom neskôr advokát? Čo bolo také, že taký ten prvý popud možno? Paradoxne ja som sa pre právo rozhodol naozaj veľmi, veľmi krátko pred poslaním prihlášky na vysokú školu. Aha. Nemal som nejaké dlhodobé ambície, že od malička, že budem právnik. Takže to bolo skôr také, že išiel som na to právo, tam som sa teda dostal. Prvý rok som študoval ešte jednu vysokú školu, ktorá jednoducho, videl som, že tam potenciál nie je. To bola medicína? Nie. Žartujem. To by som zase poviem s čistým svedomím, že to by som určite nezvládol. A bolo to humanitné štúdia. Ale akože úplne v dnešnej dobe, keď to vidím, že čo sa s tým dá robiť, reálne nič, tak som rád teda, že som tým nezabíjal čas. A mohol sa venovať potom už iba tej právničine. No a už keď som na tú právnickú fakultu nastúpil, tak vždy ma bavili nejak takéto cezhraničné presahy alebo také veci, ktoré sú neúplne možno bežne vnímané ako právnické odvetvia alebo teda rozšírené. Ako každý 99% študentov vám povie, že chcú robiť trestné právo, lebo je to proste fancy, je to medializované, je to zaujímavé, lebo však ono v zásade aj tak sa to hovorí trošku vtipne, že keď chce byť advokát múdry, alebo keď chce byť právnik múdry a vzdelaný, tak nerobí občianske právo, keď chce byť bohatý, nerobí obchodné a keď chce byť známy, nerobí trestné. Čiže to som nepočula, ale to je dosť dobré toto. A vy robíte ktoré? Ja robím trestné a obchodné. To, že ste bohatí? No, známy asi nie som. No a vždy ma teda zaujímali nejaké keď boli nejaké študentské sympózie, alebo nejaké súťaže, alebo nejaké kliniky, alebo takéto veci, alebo možnosť vycestovať do zahraničia, tak som to využil. No a vo 4. ročníku vlastne na vysokej škole sa mi podarilo dostať, ja som študoval v Košiciach, na Univerzite Pála Jozefa Šafárika, a podarilo sa mi dostať do renomovanej kancelárie, ktorá sa venovala veľmi, veľmi špecializovanej oblasti, ktorá ma zaujímala, to bolo právo duševného vlastníctva. A tým pádom tam som nadobudol určite obrovské množstvo skúseností a aj to vlastne, ako ten advokát má vystupovať, ako má fungovať, ako má komunikovať. A vlastne pred ukončením koncipientskej praxe, čo boli teda 3 roky, som sa presunul tu. Spravil som skúšky advokátske, no a odvtedy vlastne už je to Lex Ante. A to som sa presne chcela spýtať, že tie úplné začiatky advokátskej kancelárie Lex Ante, ako to celé vzniklo? No, vzniklo to tak, ako si možno predstavujete vo veľa podnikateľských príbehoch, že je potrebné jednoducho, keď sa niečo buduje odznova a bez nejakých predchádzajúcich základov, tak určite tam je tá práca diverzifikovanejšia možno ako práca, keď niekto niekam nastúpi. Teda, že už sú doriešené priestory, už sú doriešené, technické vybavenie, už je doriešený personál, už je doriešený také základné veci, ako kúpa domény internetovej. Či nejaké tvorba tej korporátnej identity, poviem to takto, alebo proste, či už to logo, či už to obchodné meno, či už to vlastne, akým štýlom sa ten človek alebo tá kancelária má uberať, akému právu sa má venovať, akým spôsobom
a komunikovať s tými klientmi, čo vie ponúknuť viac. A toto všetko v zásade bolo potrebné vybudovať, vyriešiť a už teda tie 3 roky nejakým spôsobom to budujeme. No ale tie začiatky boli také, no jednoducho bolo potrebné kúpiť monitor, tak sme sadli do auta a išli sme kupovať monitory. Hej. To, že jednoducho je človek advokát, to sa asi v tom okamihu maže a je jednoducho podnikateľ ako každý iný na začiatku svojej cesty a je potrebné jednoducho sa starať o také veci, že či je neviem, či je minerálka na stoloch pre klientov, či je káva, kto bude otvárať dvere, kto bude dvíhať telefón, ako sa dvíha telefón, aký je podpis v e-maili, aký je hlavičkový papier. Takže takéto od nuly veci. Moja mamina by povedala, že začínali ste od piky. Neviem, Od piky, čo to znamená, čo sa u nás používa. Koľko ste boli? Ako ste sa rozhodli, že ten úplný začiatok založíme si advokátsku kanceláriu Lexante? V zásade som ja prišiel ešte, lebo ja som si potreboval dorobiť nejaké 2 mesiace ten koncipientúry, tak som sa zapísal ešte pod doktora Alušika, ktorý bol vlastne veľmi skúsený advokát tuto v Bratislave. Áno. Vlastne on bol aj prvým spoločníkom, partnerom, jediným, lebo spoločníkom v advokátskej kancelárii môže byť človek, až keď je zapísaný advokát. No a tiež vlastne bolo to pod jeho dohľadom, dozorom. V zásade nejaké 3 mesiace, alebo 3 mesiace cirka, keď som vlastne tu prišiel, spravil som tie skúšky, tak potom som sa už zapísal aj ja, čiže boli sme tam 2. No a nejak to sa rozrastalo, či už počtom ľudí, či už počtom klientov, či už priestormi, ktoré sa vlastne menili v priebehu tých rokov. Aj mali sme určite aj nejakú pomoc, myslím takú technickú alebo nejakú odbornú aj od známych, ktorí jednoducho videli, že tam je potenciál a snažíme sa to robiť nejak tak. Nepoviem inak, každý povie, že sa to snaží robiť inak, ale tak nejakým spôsobom proklientsky, dôsledne a tak, aby ten klient mal z toho pocit, že ako to presne vravíte aj vy, že nejde za tým advokátom, ktorý na ňo pozerá zhora, z vrchu, daj mi peniaze a príď o týždeň, ale tak jednoducho, že má tam tá komunikácia prebiehať, dá sa s tým klientom stretnúť, dá sa kedykoľvek, bežne máme stretnutia v kancelárii cez víkend jednoducho, lebo keď nejaký klient buď potrebuje niečo na rýchlo, alebo pricestuje zo zahraničia, dajme tomu, tak v zásade neodmietnem ho. Prečo? Keď mám priestor, no tak prečo to proste nevyužiť, hej. No a potom ten doktor Arušik zomrel, bohužiaľ. No a v zásade vtedy teda som tam jediným spoločníkom, ale tak kancelária to zvládla, lebo jednou z hlavných vecí, ktoré sme chceli na tom začiatku nejakým spôsobom dať do praxe, je, že aby to nestalo na jednom človeku, na jednej osobe, ktorá ak vypadne, no tak proste koniec, hej, všetko kolabuje. Však aj vy musíte ísť na dovolenku. Aj vy môžete byť niekedy chorí. Nie takto som to myslel, skôr som to myslel tak, že veľa kancelárií, alebo na tom nemusí byť nič zlé, len jednoducho my sa tým smerom vydávať nechceme, je, že stojí na jednej osobe, hej, na nejakom jednom mene, za ktorým tí ľudia chodia a kvôli ktorému je to nejakým spôsobom prezentované, hej, a má to svoje renome. My sme chceli, ako zase aj vidíte z obchodného mena, niečo mať, čo je naozaj obchodná spoločnosť, ktorá sa venuje advokácii, ale nemá to byť proste o jednom človeku, má to byť jednoducho nejaký hierarchický systém, kde sú advokáti viacerí, ktorí, samozrejme, je tam nejaká konečná zodpovednosť nejakej jednej osoby, alebo teda viacerých osôb a potom teda dohľad nižšie. Ale keby napríklad nejaká tá osoba vypadla, ja neviem, môže sa stať čokoľvek, ochorie, dajme tomu, hej, alebo nestíha proste, hej, lebo zas, keď má cestovať niekam na úkony, tak nedá sa proste byť naraz na východnom aj západnom Slovensku, hej. A to je vlastne tá myšlienka, že aby tam bola tá zastupiteľnosť, aby to bola tá kancelária tvorená výsledným produktom a nejakou značkou, ktorá bude zahrňať presne tie služby a tú identitu tej spoločnosti a nie, že idem do Lexante, lebo tam je XYZ osoba. Rozumiem. Čiže
nejak to takto pokryť a myslím, že nejakým spôsobom sa to asi aj darí. No, ja tu vidím pri sebe ocenenia, ktoré sú teda naozaj veľmi pekné. Netuším, za čo sú, ale predpokladám, že vy mi to vysvetlíte. To hovorí na margo toho, že sa poďme rozprávať o tom, že ste to celé naštartovali, teda bol nápad, celé ste to naštartovali, fungujete niekoľko rokov a že sa vám darí. No, my sme začali asi v tej najhoršej dobe, lebo v podstate vtedy bola korona kríza a spoločnosti kolabovali, zatvárali a my sme v tej dobe sa rozhodli otvoriť advokátsku kanceláriu. Tak to je dosť neuveriteľný príbeh. No, to je, akože teraz, keď sa spätne na to človek pozerá, tak je to, môže sa zasmiať alebo usmiať, ale no bolo to tak vlastne a teraz o to viac tešia presne aj tieto veci, že nie, že len ako myslím, že aj štatistiky hovoria, že je to nejakých 90 tých podnikateľských subjektov, ktoré proste skrachujú po nejakom krátkom období alebo sa potom už nerozrastajú a stagnujú. Tak my nielen, že sme v tom asi najhoršom možnom období otvárali a začínali, ale v zásade po relatívne krátkom období si myslím, že sme aj boli nejakým spôsobom objektívne ocenení za naše služby. A tak jedno je medzinárodná kancelár, to je Lawyers Global, pokiaľ dobre vidím. A to je vo všeobecnosti hodnotené právne poradenstvo pre krajinu za rok 2023. Druhé ocenenie sa týka už špecializovanej oblasti, to už nie je všeobecné, je to IP právo, čiže intellectual property, právo duševného vlastníctva. Mm-hmm. A to je pre strednú Európu rok 2023. A to je, myslím, že Acquisition International je teraz neviem, či to je nejaké združenie, spoločnosť, alebo akú formu má ten subjekt. Čiže poteší to, že tá práca, ktorá je za tým, ktorá treba povedať aj otvorenie, tá advokácia akože nie je jednoduchá, nie je ľahká. Mm-hmm. Je to proste, sú to hodiny, ktoré veľa ľudí nevidí možno, alebo ten klient to nevidí, alebo tí študenti to nevidia, alebo proste niekto, keď si myslí, že advokáti len zoberú peniaze a potom idú na kávu. Tak hovorí sa to, tak viete ako? Možno sú aj takí, musím sa s nimi poradiť, že ako sa to robí. Mne sa to zatiaľ nepodarilo odhaliť. Čiže sú za tým hodiny, sú za tým nervy a stresy, lebo veď proste ten človek, tá advokácia je trošku ťažká v tom, že v podstate je to riešenie problémov alebo nejaké vyvarovanie sa problémov, hej. A no bohužiaľ, akože na toho človeka sa to počasie začne lepiť. Či už je to, dajme tomu, nejaké to trestné právo, ktoré zase treba sa odosobniť, ale vidí toho človeka proste, či už poškodeného alebo obžalovaného, samozrejme toho klienta, keď vidí človek, tak proste každý má nejakú empatiu na inej úrovni, ale na každého sa to nalepí, proste nechcel by byť v takej pozícii a asi je nerad, keď je aj klient v takej pozícii. A takisto potom civilné právo, keď sa rieši, ja neviem, rozvody, starostlivosť o maloletých a rodinné spory, tak to sú tiež také veci, že nie je to príjemná práca. Technicky možno môže byť, ale nejak osobnostne asi ten človek tam musí, keď nie z kameňa, asi tiež trošku sa to preniesie na neho. No a tak ideálne je ten obchod, no tam je to proste, tam je to také objektívne. Nechcela som to riešiť, ale teraz ste mi úplne perfektne nahrali, že presne ako znova sa možno takou nejakou paralelou môžeme vrátiť k tým lekárom, že takisto lekári, vážne povolanie, zomrie im pacient, proste naozaj rieši tam ťažké situácie, ktoré si ja naozaj neviem ani nechcem predstaviť. A vy ste teraz vlastne hovorili, že tá vaša práca presne spočíva v tom, že vy vlastne riešite problémy iných ľudí, vy to takisto vidíte, celé to vnímate. Ako si potom tie problémy tých iných ľudí, ktoré máte proste v sebe, na sebe, v hlave, všade. Čo si dáte? Sprchu? Alebo ako ich dáte od sebe preč? Ako to vyfiltrujete celé? No, treba to brať tak, že je to povolanie, ale zase ako ten človek je advokátom, ale on nie je, advokácia nie je on. Ne? Čiže či už nejak to vyfiltrovať, ako vravíte vy, ja neviem, poriadnou studenou sprchou, aby človek prišiel na iné myšlienky,
alebo v zásade stačí komunikovať s kolegami, aspoň u nás to tak funguje, že ten človek, keď to chápe, čiže iný advokát, aj právnik v zásade, však keď je niekto sudca, prokurátor, notár, dedické konania, exekútor, možno tiež tie právnické profesie, oni to je tá istá situácia, len z iného pohľadu, hej. Čiže tiež určite ten mentálny stres a mentálna záťaž tam je, čiže keď sa to dá nejakým spôsobom porozprávať o tom a vysvetliť si, povedať si, že proste toto sa mi udialo a akože myslím si, že teda, že to mohlo byť dopadnúť inak, dajme tomu, mohli spraviť inak, tak povie druhý, mne sa stalo toto isté minulé, alebo niečo podobné, kolega to riešil tak. Čiže asi pokecať, vyrozprávať, normálne však sme ľudia na konci dňa všetci, nie sme proste počítače, ktoré napíšu zmluvu a tamto hásne, alebo teda neviem, napíšu stanovisko alebo žalobu a proste tamto hásne. No, asi každý má asi nejaký iný spôsob, iný ten coping mechanizm, že čo s tým bude robiť. No. Ja mám na vás toľko otázok, že neviem, ktorú vám mám skôr položiť. Tak poďme ešte k tomu teda, že kde vás môžeme nájsť? Ešte máme čas, okay. Nebojte sa. Kde vás môžeme nájsť, okrem teda hlavného mesta? A vy si sa rozrastli. Áno, tento rok sa nám podarilo rozšíriť aj personálne, aj geograficky. V Banskej Bystrici sme otvorili pobočku, kde vlastne máme 2 advokátov. Čiže to je super. No a je to vlastne budova Interpolis, partizánska cesta, veľmi, veľmi pekné priestory, čiže banskobystrickí klienti pokojne nech sa zastavia na kávu potom. A podarilo sa to s tým, že samozrejme problém, ako vo väčšine prípadov asi je nájsť tie správne osoby, ktoré by tam mohli byť a mohli by zastrešovať akože tú pobočku na takej úrovni, na ktorej sa to očakáva. A aby potom zase my sme tiež boli OK s tým v Bratislave, že áno, to sú ľudia, ktorí sú proste natoľko kvalitní, vyspelí, odborne zdatní a aj ľudsky a mentálne nastavení takým spôsobom, aby to proste korešpondovalo s tou myšlienkou, čo sa nám podarilo, si myslím, čo som veľmi rád. No a najbližšie obdobie teda takýchto ľudí hľadáme aj v inom, asi v Košici aj najbližšie, aby sme to vedeli teda tú značku potom posunúť aj tam ďalej na východ, lebo cestovať sa mi nechce až tak často na ten východ, na otočku, takže bolo by fajn mať tam nejaké zastúpenie. Je dosť ľudí, teda mladých ľudí, ktorí majú záujem, povedzme, študovať právo na Slovensku? Ako to je teraz momentálne? Študovať áno. Pracovať nie? Pracovať... Ako nechcem znieť ja nejak, že už som neviem koľko rokov v praxi, alebo že som proste právnikom už 10 ročia, čak reálne akože nie je tomu tak dávno. Ale ja vidím samotný rozdiel aj na tých študentov a na tom výsledku, čo vlastne produkujú tie fakulty. A nedovolím si ja teraz nejakým spôsobom vyjadrovať ku študijným plánom alebo k spôsobe skúšania. To je proste mimo mňa. Ale asi mám pocit, že neviem, či moja generácia mám povedať, alebo keď ja som končil, tak sme nejaký chceli byť aktívni, chceli by sme proste už pracovať počas školy a vlastne išlo nám o to, aby sa človek dostal do nejakého prostredia, kde vidí, ako to funguje v advokátskej kancelárii a naučí sa niečo, ako sa má niečo napísať, ako sa má niekam ísť. Proste základné veci, ja neviem, na poštu niečo poslať. Niektorí ľudia nevedia, čo ma akože prekvapuje popravde, ako sa vyplní obálka a podací lístok. Čiže mám pocit, že to bolo také, neviem, či viac konkurenčné prostredie, alebo ako to pomenovať, a bola tam snaha proste, neviem, či to mám takto povedať, že prekročiť svoj tieň a nejakým spôsobom sa ukázať, že mám na to a že si ma tu nechajte, alebo teda, že sa naučím čo najviac a ja neviem, či už potom niekam pôjdem inám, to už je samozrejme každého vec, ale teraz ten pocit nemám, že by tí ľudia boli takí
taký, neviem, či aktívny, alebo ako to nastaviť, nazvať, je mentálne nastavený, že jednoducho sú stotožení s tým, že tú prácu si nájdu po škole a neviem, či im je to jedno, alebo či tá advokácia nie je taká zaujímavá možno pre ľudí. Neviem, toto akože tiež asi si neviem vyhodnotiť, ale mám pocit jednoducho, že to bolo trošku o inom, no. Že sú nie takí akčnejší možno nejako. Aj to, aj asi, neviem, mám taký pocit, ale to zase to je môj osobný názor, alebo teda skúsenosť, že presahujú ich očakávania, ich schopnosti a kvalitu a to, čo reálne vedia robiť, ale neuvedomujú si to. Viete prečo? Lebo oni možno pozerajú tie americké filmy, kde tí advokáti a tak ďalej, tak a potom v realite to tak není, no. Môže byť, že jednoducho sú odnaučení, alebo teda sa už nenaučili sadnúť proste na zadok a makať. Odrobiť si to. No, ja by som sa ešte chcela takým jedným malým oblúčikom trošku zamyslieť nad tým, že akých máte klientov, z ktorých oblastí najviac? S akými problémami sa ľudia na vás najviac? Najviac asi sa nedá povedať, lebo v zásade chodia s rôznymi vecami, lebo tým pádom, že nie sme nejak úzko špecializovaná kancelária, ktorá by napríklad sa orientovala na ja neviem, čisto občianske právo, tak tým pádom máme klientov, ktorí zase potrebujú obchodnoprávnu agendu riešiť, pracovnoprávnu agendu riešiť. Máme klientov, ktorí proste potrebujú obhajobu v trestnom konaní, alebo sú poškodení na druhej strane. Máme klientov, ktorí zase, ako riešime samozrejme tie občianskoprávne veci, lebo proste nepovedal by som, že u nás to tvorí najviac tých služieb, ale oni sú asi všeobecne najviac rozšírené tie problémy, keď to tak mám povedať, bežných ľudí. Alebo neviem, ako by som to povedal. Nejaký príklad? Rozvody, každý rieši rozvody, každý rieši dedičstvo, každý rieši kúpy nehnuteľnosti a potom s tým spojené problémy. Každý rieši nejaké nezaplatené pohľadávky. Hej. Čiže to sú také veci, čo možno ani nie, že u nás sú najviac rozšírené, ale bežne medzi ľuďmi. Hej. A samozrejme potom z toho plynie aj potreba riešenia takých situácií, či už na strane veriteľa, dlžníka, či už na strane proste, ja neviem, dedičov, alebo proste nejakých opomenutých dedičov, či už kupujúceho, či predávajúceho. Proste ten človek, pokiaľ tej advokácie nie je, tak ani si nevie predstaviť, že koľko rôznych situácií môže nastať, čo všetko ľudia riešia. No a keďže nechceme ukončiť celý tento náš rozhovor nejako smutne alebo nejako vážne, tak ste takisto výborne nahrali. Máte vy vôbec z vašej praxe nejaké také, že pikošky zo súdnej siene, alebo nejaké také, že fakt, že vtipné momenty, kedy ste si povedali, že čože toto? Sú určite zaujímavé situácie. Samozrejme v rámci nejakej mlčanlivosti a všeobecnej rovine možno mi napadá, ani neviem, či by som povedal, že skôr, že nejaký zážitok, ale skôr predmet tých služieb a čo vlastne tí ľudia chcú. Že vždy ma zaskočí, keď príde niekto, že je to veľmi jednoduché a je potrebné iba pripraviť nejakú formálne stanovisko alebo žiadosť alebo podnet. A príde napríklad, neviem, 4 hodiny pred lehotou, hej. Alebo takto, že proste, a kedy ste to prebrali? No, pred 2 týždňami. Aha, no tak pozrieme sa, zistíme, hej, že máme 5 hodín, 4 hodiny do podania, aby to stihlo ešte odísť. Čiže to ma vždy prekvapí a aj ten predmet, že sú ľudia, ktorí sú napríklad takí zásadoví, že ani hodnota, dajme tomu, predmetu toho konania, alebo toho vlastne, o čo sa tam ideme naťahovať, nie je objektívne vysoká, no ale ten klient je proste subjektívne tak naviazaný na to, že jednoducho pôjde až ako zvyknú hovoriť, až do Štrasburgu kvôli tomu. Ale mal som situáciu, kde napríklad sme riešili domáceho miláčika, ktorý bol unesený a bolo potrebné teda zabezpečiť jeho bezpečnú cestu naspäť. A to reálne, keď si človek povie nahlas, tak je to úsmevné,
ale právne to bolo, akože môžem povedať, že veľmi zaujímavé. Lebo to bolo ešte v čase, keď sa riešilo presne, že či to je vec, či to nie je vec, zviera. Mhm. A potom vlastne ako s tým spôsobom, ako sa tým má nakladať a kto to vlastne kedy nadobudol a či to už je jeho, či to už nie je jeho. Ale to je akože taká fakt, že minimum takých vecí, ktoré by boli takéhoto charakteru, že skôr sú to potom takéto náročné. No, toto bolo tiež technicky náročné, ale skôr také asi bežnejšie veci, obchodnoprávneho charakteru a pracovnoprávne veci a trestné veci a duševné vlastníctvo, takéto základné asi. Čo samozrejme, hej, popri tom správne právo a proste medzinárodné veci alebo cezhraničné veci. No ale to je asi také, na to asi nezabudnem do konca života, že niekto prišiel za advokátom s tým. Ja si myslím, že uneseným domácim miláčikom by sme mohli aj tento náš prvý podcast ukončiť. Nech to teda ukončujeme naozaj tak, že trošku zľahšia a vtipne. Ďakujem veľmi pekne pánovi doktorovi Matúšovi Červenému z Lexante, advokátskej kancelárie a pevne verím, že sa pri ďalších zaujímavých témach, pretože sú to naozaj nesmierne zaujímavé témy, stretneme aj na budúce. Prajem ešte pekný deň. Pekný deň.